Takže ahoj, ja som Šerov SK a vítajte pri našom ďalšom dieli z hry FIFA 15 Foot, teda o Ultimate Team, to vlastne to isté. No, a dneska som vydal najkrajšie góly a akcie z tohto týždňa. Za celý týždeň som hral iba 3 zápasy, a to som hral všetky 3 včera. S klubom Real Madrid som hral Games of the Week. Ale teraz máme aj nový tím, som nám kúpil, takže ako môžete vidieť, sme v 4. divízii. Máme 10 bodov a treba nám 24 na titul. No, takže môžeme sa presunúť na môj tím, takže takto to docela dobre vidíte, vám ho ale aj tak popíšem. Na hrote je Inform Miller, na ľavej strane Mark Kroos, na prvej strane je Gareth Bale. Ja viem, že sa tam nepasuje, predtým tam bol Farfán, ale chemistry je 100, takže to mám to isté a Bale mám veľmi rád, takže toho by som nerád niekde dával preč. To som ani nepredal. Všetko som zrátal, popredával som všetkých hráčov. Vyšlo mi zhruba asi nejak tak 650 000. No, takže naši záložníci alebo stredopoliari je Filip Lahm, Mario Götze a Bastian Schweinsteiger. Potom náš left back, ľavý obranca, vždycky zabudnem jeho meno, takže sa pozrieme. Vendt. Potom obranca je Dante. Brankár je najlepší brankár z celej hry, Manuel Neuer. Obranca je Benatia. Mal som tam nápad, že by som tam dal Boatinga, ale predsa len Benatia 88 defense, takže to je hovorí za všetko. A na right back, čiže pravý obranca je Pišček. No. A ešte by som vám chcel teda ukázať jednu vec. Ukážem vám transfery a ukážem vám všetkých hráčov, ktorých som kedy mal. Mal som tam Ibrahimoviča a veľmi dobrých hráčov. Za chvíľu sa nám to načíta, no ako môžete vidieť. Hneď tu máme Inform Pedra, priblížim to troška. Inform Pedro, Santi Cazorla, no Iniesta to nie je až také dobre, ale máme tu Manuela Neuera, Sergio Ramosa, Franka Riberyho, Suareza, Bale'a, mal som dvakrát Robena, Švajčtak je Inform Cáceresa a tu je Zlatan Ibrahimovič. Potom Inform Sanchez, to s tým sa mi hralo perfektne, 95-90 shooting, takže úžasné. Inform Oscar, potom Eden Hazard, potom dokonca oranžový Atsu, veľmi dobrý tiež. Luka Modrič, Iniesta opäť, a to sú tí starí hráči, ktorí som predal. No a toto som vám chcel sa pochváliť. Nie som taký človek, ktorý sa chváli, ale to som chcel sa znamenať na video. No. A teraz ma napadlo, že sme si mohli dať 2 zápasy s normálnym týmto tímom a jeden zápas sme si mohli dať proti Maláge s Realom Madrid. Čo myslíte? Ja myslím, že hej. No. A my ideme proti Besiktas JK. Priblížim úplne mega. Keď to asi nehodíte, je to obťažnosť profesionál. Keď dáme play match, im nech tak dres necháme tak, ako majú byť. No a môžeme sa pustiť, kým sa nám to načíta. OK. Takže za chvíľu sa nám to pustí. Teraz ma akurát bolo vidieť, tak to budem musieť zakryť nejako. No. V našom štadióne ukážku nechám, aby ste videli všetkých hráčov v plnej kráse. Tu vidíme Danteho a jeho obrovské háro. No takže tu je náš tým a iné ma už nezaujíma. Ale predsa len vám to priblížim. Tak a ešte dáme aj tak settings.
A dáme si display a kamera zoom je na max, takže nemáme čo meniť. No, a my sa môžeme pustiť do samotného hrania. Teraz veľmi dobre nevidím na tú hru. Dobre, môžeme začať hrať, takže budem vám to komentovať Miller, Lahm, Maria Götze. Dobre, to vôbec nebol faul. No. Takže Švamestram bude dariť v tomto zápase, predsa by som chcel vyhrať, do 3. divízie postúpiť. No, takže Miller, Schweinsteiger a to je už Gareth Bale samotný. Tak poď. Poktové územie, strela a vybránil brankár. No, tu máte ešte raz túto akciu. Tak. A máme rohový kop, ktorý kope Schweinsteiger, ak sa nemýlim. Tak to hodíme tuto na tohto pána. Takže Marco Reus a jeho hlavička z diaľky a brankár opäť vychytal. Takže to je veľmi dobré. A teraz počkať chvíľu. Posuniem to, aby hrozne zle sa mi tak hrá. No, už to je asi OK. No, takže teraz som urobil zbytočnú vec. A chcel som vám v tomto videu aj poďakovať sa. To je jedna vec. Za 250, neviem koľko pozrení, ale je to mi viac ako 250, takže za to vám ďakujem veľmi. A teraz dobrá šanca, ale zlá strela. No, to je jedna vec. A tá druhá, že riešim teraz natáčanie, pretože teraz ako natáčam, to je v hroznej kvalite, všetko je zlé. Teraz musím dať pozor na hru, poď, výborne. Naše obrany sa o to postarajú, ale že by som natáčal cez screen recorder, ktorý by som si najskôr musel stiahnuť a neviem ako si mám rutnúť tablet. Tak teraz som mal šancu do prázdnej a netrafil som. Ešte raz tá akcia gólová. Mohla byť, ale nebola. No. Že by som to riešil tak, že by som cez ten screen recorder natáčal. To pre mňa bolo vôbec, ale vôbec zlé. Dobre, máme loptu Götze. Miller mix takzvaný. No, výborne. Sfaulovali ho, takže Götze. Filip Lahm. Poď. Výborne, Reus. To sa mi veľmi páči, keď to urobí. Vystrelili sme s Reusom úplne vedľa. Takže to je úplne super. Určite veľmi kvalitná vec. Trošku, tak. Takže by to bolo určite lepšie, by to už bolo v oveľa určite lepšej kvalite. By to bolo aspoň nejak 720 pixelov. Alebo tak, možno aj viac, možno Full HD. A určite by to bolo oveľa lepšie. Vy ste nevideli tuto moje prsty, no vidíte môj palec akurát. Ale by ste to proste nevideli, to by bolo najlepšie, ale ja za toho, no nechcem povedať boha, ale neviem sa proste ten tablet rootnúť. Pozeral som aj na YouTube tutoriály, asi aj 20 tutoriálov, ale keď som to vyskúšal, proste nevedel som to správne nájsť. A keď som to aj našiel, tak mi tam hrozil buď vírus, aj to som už podstúpil, že OK, dal som, že nech tam je aj vírus, tu vidíme Gareta Bale'a. No. Takže štatistiky sú nám úplne voľné, je to 0-0. No. Čo som to chcel, áno, k tým videám, že to urobia tam, že im to funguje. Potom napríklad tam som videl, že cez for shared, alebo ak sa to videlo for shared, tak ten tam taký chlapec tam robil taký tutoriál, ako to treba urobiť. Napríklad vyskúšal som to, nefungovalo to, vyskúšal som ďalší tutoriál, ani to nefungovalo. Teraz pozor na únik neznámeho chlapca, pozor na Ba, výborne Benatia. Tak poďme už chlapci, musíme streliť góla. Skúsme break? Asi nie. No. Pre tých, čo nevedie, čo je break, break je
niečo ako šprintový útok, alebo neviem, tak dáko. No, máme tu striedanie, nejaký Ture, ide dole a ide Azikuap, hore, no hore, proste ide do hry. Tak veľmi by som bol vďačný, kebyže mi napíšete nejaký dobrý link alebo nejaký návod na to rútnutie, pretože to bolo maximálne úžasné. Ak by ste chceli lepšie videá, nie sú toto, a ja verím, že by ste určite chceli, že by tá sledovanosť by bola oveľa väčšia, keď sa nesťažujem vôbec. Som akurát, že prekvapený, že tieto moje rozmazané a failové videá niekto pozerá, takže to je dobré, kebyže mi niekto napíše. Akurát nedávno som sa stretol so Sniperom, sme sa rozprávali, som sa spýtoval, že prečo už natáča, a bolo to pretože teraz nemal čas a ani asi nebude mať, no ale ja ho ako prehovorím, nech začneme aspoň na môj kanál nejaký špeciál, keď sa stretneme a pôjdem ja ku nemu, alebo už on ku mne, to je jedno, hlavne nech to natočíme spolu. Natočíme opäť Need for Speedko, alebo Kantera, alebo niečo také. No, poďte, zabojujte o tú loptu, bože. No, 80. minúta a z toho asi nebude nič. Vidím, že natáčame 11 minút, ale to nevadí. Budeme to proste dlhšie natáčať. Môžeme natáčať dlhšie videá, 20 minútové alebo tak. A potom pozdejšie už budem dávať iba zostrih zo zápasov. Takže to by bolo asi najlepšie, ale Schweinsteiger je najlepší šprinter, tu mi kývol Miller. Poď, no teraz, výborne, poď. No veď na! Ježiš, dobre, máme aspoň roh z toho. Ale kebyže mu nahrá, tak by to bol čistý gól. Kebyže dáme z rohu góla, čo myslíte, to by nebolo byť špatné. Poď, hlavička, pekná teraz. No tak tá bola úplne mega špatná. Však máme roh. Roh. Jo, máme. Tu vidím Danteho, ten je špecialista na hlavičky. Poď. Ne, proste ne. Tak asi nie. Šut, nič. OK, takže bude to asi remíza nakoniec. No, prosím ťa, bože. Dobre. Takže, no už to je čistá remíza, no, výborne. No, takže je to remíza. Vidíme Krosa, alebo kto to nie je Miller. Alebo nejaký iný. No. Zarobili sme 416. No. Máme 11 bodov. Ja by som povedal, že dáme s tým Reálom, teda, a potom už to asi ukončíme. Tak mám Reál môj najobľúbenejší klub. Teraz to zle vidíte. Dobre, teraz je to perfektné. Takže vidíte, že ten Reál sa naozaj hrá. Potom je tu Chelsea a Manchester United. Tak by ste mohli napísať, za koho vám hrať, alebo tak dáme si teda Reál proti Maláge. Áno. Ja vždycky robím zmeny v sklade. Dávam tam vždycky zostavu na dve hroty, pretože, alebo nie, vlastne dáme to ešte nie takto, ale dáme na podhrot ešte k tomu. Dobre, toto je ona, 4-1-1. Na hrot pôjde Cristiano Ronaldo, na podhrot pôjde Bale, takto, Hernandez, a na prvú stranu dáme koho? Nikoho dobrého. Jesse Rodriguez napríklad môže byť. Dobre, takže takto ja dávam túto zostavu, preferujem. Tak. No. A môžeme sa dať do hry. Už natáčame 15 minút a zápas má 6, tak to bude 20, 22, 21, 22 minútové video. No. No a tu to máme. A môžeme hrať. Takže Bale už poznáme, ale je tu Cristiano Ronaldo.
pár trikov nezaškodí. Ale počkaj, teraz ja som na tu mám obťažnosť. Pozrieme sa cink. A na beginner, tak dáme si aspoň profesionála. Som predsa nejaká lama. Poď. No, na Ronalda, poď. Áno, čistý faul, úplne som ho sfauloval. Dobre, to máte jedno, hráme ďalej. Proste rozhodca je úplne slepý. Aj keď už asi žiadny není, pretože nebehá po ihrisku ako normálnom, ale to je jedno. Že nevidí proste, že ja som do neho nenarazil, to on do mňa. Zhodu mňa narazil a už to bolo. Tak poď, Ronaldo. Bez dvojzmyslu samozrejme. Poď, Ronaldu. Strela. Gól! Wow, pekne. Takže vyhrávame. 1-0. Nechám to ešte raz. Tu vidíte tohto krpca Ronalda. Priblížime to. Tak poď, Ronaldo, gól. Uvidíte to aj z lepšej strany. Teraz to pekne priblíži. Ups. Tam pekne zapadlo. No, teraz. Gól. Teraz je dobre vidno, Ronaldo, pekná strela. To sa Chrisovi pekne podarilo. Wow. Výborne. To je taký spomalený záber. To bol dosť epic. Spomalený. Počkej, takto aby ste nevideli moje prsty. Špatné prsty. Ale ne. No. To spomaleného záberu by sa mohol pustiť takú pesničku. Takú pomaličku. Viete asi čo myslím, teraz ma to presne napadne. Ja už viem. I believe I can fly. I believe on and touch the sky. Dobre, Cristiano Ronaldo. No, to som nechcel presne. Ja som chcel dať skill move, ale to je jedno. Keď nevidím. Už to budem musieť lepšie pozerať. Poď Pepe, hlavička, bum. No, výborne, nahraj proti hráčovi, však prečo ne, je to zdravé. Oj. Ja už som mal všetkých takýchto lepších hráčov. Mne už chýba do zbierky len Messi a Ronaldo. Skôr ten asi ten Ronaldo, ne! Takže dostali sme góla. A teraz Ronaldo nás naštval. Dajte mu tú loptu. Ronaldo, da Bale, to je Ronaldo. Aha, teraz sme sa pekne vyrobili. Poď. Ježiš Maria, to si myslíte, to robíte vážne, hej? Ronaldo, čo to bolo? To bol milimeter od bránky. Tak poď, naj to Ronaldovi pekne. Tak poď, Cristianko. A hlavne Cristianko Ronaldo, pretože je to krajšie. No. Ja sa tam tiež ostrihať ako Ronaldo. To bolo super. No, je tu koniec prvého polčasu, ešte 2 minútky, predĺženie. Teraz cross, poď už. Pepe ešte výborne zachránil na Modriča. No a máme tu polčas, to je Toni Kroos. Bol práve pohľadkaný po hlave. Vidím, že už natáčame neuveriteľných 19 minút. Tak toto bude také 22 minútové. Už aj z vodka, Blitz bolo 22 minútové, sa mi zdá 21. Tak bude aj z Fifi. Pretože FIFA je moja najobľúbenejšia hra. Zo všetkých, preto mám aj grafiku kanála z Fifi. 15. To bude super. A ne! Tyčka. Infarkt dostanem za chvíľu. A ešte to vám chcem povedať, že v piatok alebo v sobotu mi príde moja nová gitara. Čiže môžete očakávať nejaké pekné hudobné video. Samozrejme, že budete vidieť len logo alebo tú gitaru alebo niečo. Tak niečo pekné, niečo zahrám. Samozrejme elektrickú gitaru.
Robím možno na ňu aj unboxing, aj popis a tieto základné informácie, všetko. Čo budem vedieť zhromaždiť, tak poď, Ronaldu. Poď, Ronaldu. Čau. Skill. Skill. Čau. Takí Nigerovia. Pekne teraz sme ho vyrobili. Teraz si pekne vyrobil, pozri. Toto je futbalista, teraz som to nechcem povedať špatné slovo. Teraz som to pokašľal a opäť máme Chris má loptičku. Poď, strela! Bale! Strela! Gól! Jo, výborne! Gareth Bale to dokončil, Ježiš. Super! Toto bolo úžasná spolupráca Ronalda, ktorý odviedol celú prácu. Snažil sa vystreliť a on to zblokoval a Bale už len krásne zakončil do ľavej strany brány, ešte raz zakončenie. Bum. A je to tam. Takže som veľmi šťastný človek, že to vôbec stalo. Toto si ešte asi uložím, ešte posledný záber. Takže ide stredenie, ale aby ste vedeli, tak teraz urobím jednu dôležitú vec, tento replay. Ešte raz to pustíme. Dám to presne na Ronalda. Čakaj. Tak poď Cristiano. Pozrite na to. Pekne to točka, to sa mi páčilo. Bum. Už len Bale. Bum. Toto si uložíme. No, a vyhráme 2-1. Super. 75. minúta už teraz. Nejaký Kuky nastúpil do hry za neviem koho. Dobre, máme out. Tak to bol pekný gól. Tento záber, alebo tento replay môžete čakať v budúcom Goal and Actions of the Week. Môžete už čakať, ho tam dám, ak za to nezabudnem. Moja úžasná pamäť. Poď Bale zabojuj, Ježišmaria, ty si futbalista, ale Bale je proste super futbalista. Teraz som si všimol, že Cristiano Ronaldo, no nie teraz, už to viem nejakú veľa dlho, to už viem, že Cristiano Ronaldo kope ľavou nohou, Lionel Messi kope ľavou nohou, to sme pekne ubrali, a ja, Shadow SK, kopem tiež ľavou nohou. Nemyslíte, že je to nejaký zázrak, alebo čo? Takže ja kopem tiež ľavou nohou a Ronaldo taktiež a Messi tiež, takže som proste futbalista, ale nie. Tak zahrám si niekedy futbal, ale nie furt. No, vyhrali sme to docela Bale, raduje. Vyhrali sme, wow! Dobre, takže vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nebudete zanechať like, odber, koment, všetko, čo sa dá a že sa vám len páči. Takže ja sa s vami lúčim. Ahoj!